Juniori Bánovského basketbalového klubu hrajú svoje majstrovské zápasy v druhej mužskej lige. V sobotu na mladých Bánovčanov čakal súper najsilnejšieho rangu, líder tabuľky. Napriek 16-bodovej prehre odohrali naši basketbalisti proti rezerve Levíc dobrý zápas. Úvod stretnutia bol opatrný a vyrovnaný, čomu zodpovedalo aj skóre 9-9 po prvej štvrtine. V ďalšom priebehu stretnutia sa hra na oboch stranách viac otvorila a prejavilo sa to aj na rastúcom skóre. Favorizovaní Levičania, ktorí dominovali pod oboma košmi a tvrdo trestali naše zaváhania v obrane, odchádzali na veľkú prestávku s 5-bodovým náskokom 31-26. Krok so súperom sme držali predovšetkým vďaka strelecky disponovanému Bučkovi a Drevenému. Zápas sa definitívne zlomil v druhej polovici tretej štvrtiny, kedy Levice šnúrou 9 bodov získali rozhodujúci náskok. Lídrovi tabuľky sme nakoniec podľahli 64-80, a to aj preto, že chyby, ktoré sa vyskytli v našej obrane, sme častokrát vedeli zastaviť len za cenu faulu. Tak proti takýmto silovým basketbalistom, ako sú Levice, sa máme troška problém presadiť a chýbali nám aj doskoky pod vlastným, rovnako aj pod superovým košom. Bánovským basketbalistom patrí v tabuľke za 3 výhry a 11 prehier 9. miesto. Na 8. Trenčín strácajú zverenci trénera Turčana jediný bod.